za týchto pár minút, ktoré venujem tomuto hotelu, analyzujem a nájdem priestor, kde by Hotel Partizán mohol zlepšiť svoju komunikáciu na internete, kde by získal nové výsledky v rámci toho, čo už robia, a odporúčim 3 kroky pre Hotel Partizán, čo by mohli spraviť, aby sa ich komunikácia alebo aj konverzie alebo aj komunikácia celková značky zlepšila. Preto hovorím, nie je to žiadna spolupráca, Hotel Partizán sa si vybral úplne anonymne a preto by som vám chcel možno na tomto jednoduchom príklade ukázať, kde všade možno aj veľké firmy majú nejaké medzery a všetko budem vlastne určovať na základe informácií, ktoré sú dostupné na internete, čiže nemám od nich žiadne interné informácie, koľko peňazí do čoho dávajú atď. Čiže pôjdem priamo na vec, prejdeme si celé sociálne siete, prejdeme si web, komunikáciu a na základe týchto parametrov, ktoré zistím, tak dám odporúčania, ktoré na konci budete môcť vidieť. A vy si aj sami ako majiteľia firiem môžete potom spraviť taký jednoduchý audit tej komunikácie. Ja tu nejaké tipy budem dávať, aj ich odporúčim, ktoré môžete využiť aj vo svojom podnikaní, nie len podnikaní v rámci hotelierstva. Takže poďme na to. Prvú vec, ktorú by som možno prešiel, je teda web, ktorý som našiel vlastne hneď. Vizuálne je web pekný, majú tam pekné fotky, pekné videá, troška je spomalený, čo som si všimol, ale to bude aj na základe toho, že je to fakt rozsiahlý web. Vidím, že tu je dosť side linkov, dokonca aj blog, čiže vidím, že si robia aj nejaké organické SEO. V rámci tohto webu by som sa hlavne pozrel teda na recenzie, sú tam, na rýchlosť objednávky, na koľko klikov si môžete objednať ubytovanie, čiže 1, 2, nehal by som, hej, že od dneska do zajtra 3, 4, 5, take a bit time. 6, stále neplatím 7, vyplňujem 8, čiže skoro 9 klikov od toho, ako prejdem. Robím to na schvál, pretože častokrát je tá cesta toho zákazníka smerodajná pre marketérov. Neviem, či majú zapnuté Meta Ads alebo nie, to si ešte pozrieme, ale v podstate tá cesta k tomu zákazníkovi, alebo teda cesta od toho, ako prídem na web a si booknem nejakú izbu, je dosť dlhá. Určite by bolo prvé z odporúčaní skrátiť cestu. Väčšinou ale, čo by som povedal k tomu je, že veľakrát možno nevedia skrátiť tú cestu, pretože im to ten systém, ktorý používajú v rámci webu, neumožňuje, hej, že tie systémy sa musia vytvoriť, nakodiť, tie rezervačné, myslím. Takže tento systém asi funguje na tých 7, 8, 9 klikov, hej, keďže tu predpokladám, že ešte budem musieť ísť do platby a tam že platiť, hej. Takže rezervačný systém, možno, že by som zvažoval o tom, že teda možno prejsť k tomu, že rýchlejšie sa dostať k objednávke. Možno, čo mi tu také chýba, čo som tu nenašiel, je nejaký chatbot, pretože je to dosť rozsiahlý komplex, je tam veľa služieb, čiže človek by sa chcel rovno dopytovať. Napríklad, keď prichádzam z ChatGPT na odporúčanie ChatGPT a prejdem na tento web, tak tu už komunikovať s chatbotom nemôžem, takže tu už si musím preklikávať, hľadať. A keďže ten web je troška spomalený, nie je to také príjemné. Čiže odporúčanie ďalšie by bol teda ten chatbot na webe, ktorý by tak isto podporil to, že ten človek by dlhšie strávil čas na tom webe, čiže aj ten web má potenciál možno toho človeka osloviť ešte nejakým pop-upom alebo niečím, čo by bolo tiež hodné. OK, tu komunikácia, teda pripravujeme nejaký wellness, niečo sa prerába. Bomba. OK, tu nejaký vizuál, takže prešiel asi rekonštrukciou tento hotel, áno, vidíme to aj tu vo vizuále. Super, takže nejaká komunikácia aj toho aktuálneho stavu tu je, čo je super. OK, tu je nejaký timeline, bomba.
Dobre, čiže web v podstate by som, web tu nejdem veľmi hodnotiť. Poďme sa pozrieť na sociálne siete, ja už som si tu mal otvorené, áno. Čiže sociálne siete komunikačne využívajú 3 siete, nevidím tu TikTok, nevidím tu LinkedIn. Dobre, môžeme začať na Instagrame. Čo by som tu možno vyťahol hneď z úvodu je lepšie postavené bio s lepšou komunikáciou, lebo sme jeden z top hotelov je síce super, ale to zákazníkovi nič o vás nepovie, to, že ste jeden z top hotelov. Čiže ja by som išiel niečím, čo toho človeka možno zaujíma, aby prešiel na ten web, aby sa tá konverzia toho BIA udiala potom do toho webu. Nevidím žiadne pripnuté príspevky. Pozrieme si ich rýchlo na tomto, na profile Mobiloa. Takže komunikačne vidím, že ani tu nemajú pimpnuté nič. Ani videa, ani príspevky. Takže zapracoval by som na pripnutých príspevkoch. Pripnuté príspevky by mali byť buď nejaký bestseller na prvom, potom možno nejaký event, ktorý by v okolí mohli ľudia využiť. Krátke, možno teraz ma nenapadá, že čo, ale skrátka by som to upresnil. Keď príde človek na váš Instagram, tak hneď prvé 3 príspevky sú tie, ktoré mu visia hore na mobile, hej, predpokladám, že veľa ľudí prichádza s mobilov, takže prvé 3 príspevky by mali byť niečo, čo im chcete hneď odprezentovať, hej. Čiže to je teraz možno nastavené, no, to nám neviem, čo hovorí, azurová obloha, hej, komunikácia taká, už keď si prechádzam tie jednotlivé príspevky, taká nesmerodajná, hej, že nemá to systém, raz sme toto, raz sme tamto, raz je hento, raz je tamto, žiadne UGCčka tu nevidím, nejaké hovorením, s ničím, hej, takže tam by som zapracoval určite na nejakej smerodajnej komunikácii a išiel by som do stratégie nejakej, ktorá by vám dala priestor si naplánovať obsah a aby ste aj vedeli vy, čo teraz pridávate, aká je sezóna a podporiť to tým celým. Môžeme prejsť na YouTube. YouTube vidím, že je tu, je tu tá vizualizácia, ale tu sú nejaké staré videá, čiže to je asi nerelevantné. Takisto by som zjednotil komunikáciu, čo sa týka Facebooku, hej, čiže tiež není tu žiadne bio, je tu nejaká recenzia, ale na taký hotel si myslím, že sa patrí troška niečo vizuálnejšie, lepšie. Ďalšia vec, ktorú som si všimol, je, že Meta Ads sú spustené, je ich tu dosť, niektoré reklamy som dokonca aj videl sám, ale všetko sú to také stagenuté profi videá, čiže žiadne UGCčka alebo niečo, čo by v podstate priblížilo tú reálnu skúsenosť tých zákazníkov s hotelom. To nehovorím ako výčitku, že by ste to tam mali mať alebo čo, ale je to veľmi dobre to konvertuje v týchto hoteloch. Ďalšia vec, prekliky z reklám smerujú rovno na landing page toho hotela, nie na samostatnú landing page, ktorá by v podstate možno skrátila proces. Vidíte, že zase si musím prejsť, rezervácia, toto. Keď už vidím reklamu a prekliknem s nej, tak už chcem rovno ísť rezervovať. Už sa nechcem dopytovať zase o tom, že čo tu máte, hej. Takže to je ďalšia taká vec, ktorú by som možno zvážil, zase to závisí od toho, s kým spolupracujú. Vidím, že majú aj platené reklamy v rámci Google, čo je bomba, takže aj Google SEO je spravené. Platené reklamy sú pustené, takže veľmi dobrá kombinácia vlastne s tým organickým obsahom, ktorá by potlačila celkovú tú komunikáciu aj celkovo ten brand vyzdvihla, pretože momentálne vy komunikujete pekne vizuálne niečo okolo tých platených reklám, ale tá vaša organika je slabá. Hej, že nekomunikuje to, čo by mal. Takže čo by som koniec koncov zhrnul, také 3 veci, ďalej to nemusíme rozoberať. Je teda prejsť si to bio, zjednotiť ho, prejsť si highlighty, tie by som možno na zvážení na konzultácii, čo tam dať ešte, ako to spraviť. Viac UGC obsahu pridať do vašej organiky, pimpnúť si hlavné bestseller, nejaký event, niečo, čo sa deje, čo môžu si dať, hej, niečo z reštaurácie. Pimpnúť si tie hlavné veci navrch,
využiť karusely, využiť YouTube, teda využiť Reelska a využiť aj karusel. A bude to dobre fungovať vlastne s tými platenými reklamami, ktoré už máte. A ten chatbot, by som išiel určite tým chatbotom na ten váš web, pretože je obsiahlý ten web a ten chatbot zase usmerní tých ľudí do toho, aby ste uzavreli klienta rýchlejším spôsobom. Takže that's it. Všetko, čo sme tu riešili, nie je žiadna platená spolupráca. Hotel Partizan mi nič za to nezaplatil, vybral som si ich úplne náhodne. Ak sa to k ním dostane, tak kľudne mi napíšte, môžeme sa podebatiť o nejakých zmenách a o veciach. Neberte nič ofenzívne z tohto. Išiel som len takým prirodzeným auditom toho, čo som sa dopatral na internete. Mohol by som ísť aj hlbšie, ale na to čas nie je. Stačilo takto 3-4 hlavné veci, ktoré treba zmeniť. Som vypichol, uvidíme, či Hotel Partizan by niečo zmenil, či nie, či nás osloví. A vidíme sa pri ďalšom videu. A kľudne mi hoďte do komunikácie dole do popisu, alebo teda do popisu, do komentárov mi hoďte teda, že ako by som mal spraviť ďalšiu firmu. Kľudne mi napíšte aj svoju, alebo nejakú cudziu. A vidíme sa.